Je útorok 5.9. na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Na úvod jedna smutná správa. Dnes ráno okolo 7. hodiny a 15. minúty sa stala v staropazovskej obci dopravná nehoda, a to na ceste medzi Vojkou a Krnešovcami, pri ktorej zomrel starší muž, ktorý išiel na bicykli. Na ceste do práce ho zrazilo osobné auto značky Golf s poznávacou značkou Indie. Muž zraneniam podľahol priamo na mieste. Kvôli policajnému vyšetrovaniu bola ráno na tomto úseku doprava spomalená. Pokračovať budeme príjemnejšími lokálnymi témami. Predseda obce Ďorže Radinovič dnes navštívil základnú školu Vera Miščevič v Belegiši, aby žiakom prvého stupňa oficiálne odovzdal učebnice zdarma, ktoré zabezpečila lokálna samospráva pre všetky deti od 1. do 4. ročníka na základných školách v celej staropazovskej obci, čo je spolu 2579 žiakov. Hodnota učebníc je vo výške 25 miliónov dinárov, povedal Radinovič, a dodal, že už od budúceho školského roka má obec v pláne zabezpečiť bezplatné učebnice pre všetkých žiakov základných škôl v našej obci. Deti na prvom stupni dnes okrem učebníc zadarmo dostali aj ostatné školské pomôcky a sladký balíček. Riaditeľ základnej školy v Belegiši Boris Belin poďakoval Radinovičovi, spresnil, že pre ich školu lokálna samospráva vyčlenila na učebnice 1 milión 800 tisíc dinárov a že tento ústretový krok veľmi veľa znamená aj pre žiakov, aj pre rodičov. Radinovič spomenul aj ďalšie plány v oblasti školstva. Investície sa vkladajú aj do rekonštrukcie existujúcich škôl a budovania nových vzdelávacích inštitúcií. Na rade je rekonštrukcia základnej školy Božko Palkovlevič Pinky v Starej Pazove, ktorá je momentálne v najhoršom stave, a hodnota prác sa odhaduje na 500 miliónov dinárov. O mesiac sa začne aj s veľkým projektom, a to je výstavba novej, modernej technickej školy v Starej Pazove, ktorá vznikne v spolupráci so spoločnosťou MTU. Poslanci Národného zhromaždenia rokovali dnes na mimoriadnom zasadnutí. Na programe mali 25 bodov. Medzi najdôležitejšími boli témy ako rebilancia rozpočtu, spotrebná daň, penzíny a invalidné poistenie a ďalšie. Okrem spomenutých bodov mali rokovať aj o voľbe nového ministra hospodárstva, ale tento bod sa bude riešiť zajtra s ohľadom na to, že predseda Republikového zhromaždenia Vladimír Orlič uzavrel dnešnú rozpravu a pokračovať sa bude zajtra. Minister zahraničia Ivica Dačič sa v Džakarte stretol s generálnym tajomníkom Asociácie národov juhovýchodnej Ázie Kim Chorunom a stretli sa v rámci 43. samitu tejto asociácie. Okrem spomenutého rokovania mal Dačič rozhovor aj so šéfkou diplomacie Indonézie Retnou Marisudovou. Debatovali spolu o dosiahnutých dohodách a kladne sa zmienili o záujme Srbska pripojiť sa k zmluve o priateľstve a spolupráci k juhovýchodnej Ázii. Po zasadnutí bola v tamojších médiách zverejnená správa, že cieľom Srbska je dodatočne skvalitniť vzájomné politické vzťahy, ale aj všeobecnú spoluprácu s krajinami juhovýchodnej Ázie. Včera podvečer bola v galérii Miry Brdkovej otvorená výstava s názvom Korene. V poradí ide už o 9. ročník, ktorého iniciátorom je akademický maliar Ján Agarský. Ten mal už od začiatku jasno v dvoch veciach. Na výstave pôjde o diela malého formátu a autormi budú maliari z Vojvodiny so slovenskými koreňmi. V tomto ročníku vystavuje 24 autorov. Výtvarné techniky sú rôzne. Od kresby, pastelu, akvarelu, cez akryl, olej na plátne, digitálnu tlač až po fotografiu, koláž či kombinované techniky. Každoročne porota určí aj najkrajšie diela. Tohto roku hlavnú cenu získal Jozef Klátik. Udelené boli aj tri čestné uznania, ktoré si prevzali Marián Karavla, Michal Ďurovka a Vesna Opavská. Ponúkame krátke vyhlášky niektorých maliarov a celý príspevok si môžete pozrieť v nedeľu o 13. hodine v rámci relácie S vami a pre vás. Zúčastňujem sa pravidelne. Som veľmi šťastný, že Ján Agarský to už toľkýkrát organizuje. Je to skvelá výstava, ktorá zoskupuje toľkých slovenských autorov a vždy sa snažím prísť na vernisáž v Novom Sade a občas aj do Starej Pazovy. Ja mám tu koláže, ktoré sú robili prakticky posledný rok.
bol som na jednej výstave v Budapešti a tam som videl koláže a to som mi také, že ale ja nemám vôbec, že ako tak, mám niekoľko kolážov, ale malo práce z tej. Tak som minulý rok prakticky robil iba koláže a tak sa s tým predstavujem. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 6. septembra od 9. do 13. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove v ulici Janka Baka od ulice Miroslava Antiča po ulicu Jána Botu. Ešte predpoveď počasia, zajtra bude polooblačno s prevahou slnečných intervalov, oblakov pomenej. Bude približne tak ako dnes od 14 do 29 stupňov a mierny vietor pocítime priamo z východu. Pri pohľade do vojvodinského kalendára vidíme tri mená, jedno dnes, meniny oslavuje Budislava, pri zajtrajšom dátume sú uvedené dve mená, Boemil a Alica. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.